Ja idem prvýkrát v živote do kurníka. Aha, už dochádza k agresii, Kohút. Zdravím všetkých, som ja si Mister a dneska vás vítam pri novom videu. Dámy a páni, ako môžete vidieť, nachádzame sa vonku, takže to už automaticky si zaslúži váš like. A dneska vás vítam pri videu Noob vs Pro, kde budeme spolu s mojou priateľkou maľovať. V prvej úlohe budeme maľovať vajko a dámy a páni, pozrite sa za mňou, čo sa tu nachádza. Tam budem musieť ísť. A nebudem klamať, naozaj mám veľký strach zo slepic, takže dúfam, že ma nezožerú. A máte sa na čo tešiť, lebo som si na Maxa pripravila špeciálne sliepky, ktoré ďobú ako besné. Juhú! Yes! A tam mám ísť tam dovnútra? Áno, pozri, jak na teba čakajú. Ja sa tam bojím, že je tam strašne veľa. No najskôr si im mal dať najesť, ale to som ti zabudla povedať. Ja tam idem prvýkrát v živote. Pozor, čiča. Ne. Slepičky. Tu, doprava, tam vnútri, nevidíš kurník? Aha, to mám ísť tam dovnútra? Áno. A choďte preč, prosím. Do kurníka. Ja idem prvýkrát v živote do kurníka. Aha, už dochádza k agresii, Kohút. Dobre. Čo mám zobrať? No ber tie vajcia, všetky vajcia zober. Tak. Prepáčte, slepičky, ja som vám nechcel ukradnúť vajco. Berem. Pozor, pozri sa. Oj, prepáčte, že vám to berem. Prepáčte. Dobre, vajka máme. Super, šikovník. A teraz sa dostať von. A teraz za odmenu ich musíš aj nakrmiť. To nie je len, že oni ti budú dávať vajka. Dobre, tak vyskúšam to. Ty ne, že nám naskočíš? Big Boss CEO. Ale on ťa kontroluje, že koľko vajec si zobral a že či si zobral všetky. Aha, dobre, všetky však mám. Však to on tu kikiríkal. Všetky mám, dobre. Dobre, vychádzame. Slepičky, prepáčte, že som vás porobil. Porobil som vás o vajka. Takže vajka už máme a teraz ich musíme nakrmiť za tú odmenu, čo sme im zobrali. V podstate vajka ich musíme nejako odmeniť. Takže poďme na to. A teraz čo mám robiť? Kde je jedlo? Ja absolútne netuším. Musíš, bolo mi povedané, že tam v tých dverách bielých. A tam niekoho určite zabíjajú, tam ja nejdem. Tu? Hej. Ty čo si jej urobil? Ježišmaria. Tam zober jedlo. Kde je? No tam by mala byť nejaká nádoba s jedlom. Oni sú hladné. Ja som tu v pasci. Jaký je obklúčený. Aj on sa smeje, ten Kohút. Dobre. Zavrel si? Ano. Dobre, super. A choď tým smerom, vidíš, tam je nejaké krmítko. Ježiš, oni idú. Urobené. Oni ma sledujú. Ono sa to tu rekonštruuje, tak musíš to brať na vedomie, že tu sa prerába celý kurník. Tak. Pozri, jak idú. No veď oni sú hladné. Ježišmaria, dobre. Prečo sa ich snažíš takto manipulovať? Pozor, číča. Kot, ja do vás nechcem kopnúť. Super, sem? a tuto do toho krmítka, áno. Sem. To je také zo starého fúrika, podľa mňa. Hej, a ešte im dáme potom vodičku. Oni sa jak bijú o to. Dobre, ale teraz mám aspoň tak svätý pokoj. A ako tak môžem odísť. Ale tam je Big Boss. Tam je Big Boss level 99. Za tom režou. Musím odtiaľ to padať, okamžite, poďme. OK, takže slepice sme nakrmili, porobili sme ich o vajca, takže ideme teraz maľovať. Prvé kolo. My tu už máme pripravené veci, ja mám už na sebe aj GoPročku. Tieto dve vajca som musel ja vyfúkať. Vy sa neviete predstaviť, aký to bol pain. Teraz si to ukážeme. Môže to tam byť zaseknuté? Vypadni. Ďakujem, vajíčko. Toto je pred video, chápete to? Takže vidíte, že to bolo naozaj ťažké. Dobre, čo ideme teraz robiť? Ideme namalovať tieto dve vajcia, ktoré si vyfúkal krvopotne. Tomu ver. Takže zoberiem si takto štetec. Áno, tu máš temperové farby. A môžeš začať malovať. Dobre, ja si zoberiem samozrejme modrú. Som naposledy s temperkami pracoval asi na základnej škole. Vajíčko modré, keďže to je moja obľúbená farba. Nečakané, celé všetko štúdio je mám modré. Ty budeš mať aké vajíčko? Ja budem mať zelené, lebo zelená je moja obľúbená farba. No uvidíme, že kto to bude mať krajšie. Že celé takto si ho vyfarbím, že? Kokos, ale teraz idem all in. Ne, že mi to padne, že tu bude mať špinavé štúdio, alebo že mi to padne na gace. A dobre ti to ide. Fakt? Mohli by sme si to urobiť aj na čas, že kto to bude mať. Či? Čo teraz? Keď ja som spomalená, že sa tu snažím precízne to vymalovať. Dobre, tak poďme. Bum. Let's go, Vajko, zrýchliť, ale teraz sa mi točí. Ak by si chcel viac takýchto videí, určite nezabudni dať like na toto video. Kde som schovala farby? Neviem. Mám problém.
Jaký? Som ich skovala. No tak prehráš. Pod tvoje nohy. Prehráš. Nie. Prehráš. Mal si pripraviť všetko. Pripravila som. Ja tu idem all in s vajkom. Nech sa páči, tu máš všetky farby. Aj tak ti nepomôžu, aj tak ja vyhrám. Veď to mi je jasné, lebo už si ma predbehol. Ale nevadí, ty to budeš mať krajšie oveľa. Však vy ženy preto máte skôr taký väčší cít ako my muži. To je dosť... Áno, lenže to je také... Ne, čo mám robiť? Musíš Láska, čo mám robiť? Vytlač ho hore. Tlačím. Tlač a zapichni ho. Áno. Opatrne. Ne, mama. Mama moja. Dobre, sme tam. Dobre, super. Skoro som sa posral normálne. Tak, presne. Ja tam mám chlop. Zlíž ho. Ne! Otrávený. Potom by som ti dal pusu. Chceš? Dobre, ale ja týmto zeleným. Ne, ti to tam do úst celé. Teraz, keď si namalovaná, si sa malovala 10 hodín. Není pravda. Každá žena sa maluje len 15 minút. Dúfam, teda, dievčatá. Vidíš, si sa mi smiala, karma vrátila. No, teraz ty si ho zachráň. A neurobi tu bordel. A tebe to ide hneď na prvý šúp, ja som sa tam... Lebo ja som profík v tomto. Počúvaj, zase si použil moju farbu a to vajco koniec koncov vyzerá skoro ako moje. Ty kopíruješ. Ja už mám vajce hotové. Kto skorej? Prepáč, ale tieto chocholušiky hore, tie klobučiky, to som začala ja robiť a odrazu sa pozriem na tvoje vajco, je zelené. Žlto-zelené. Žlto-modré. Modrú tam už skoro ani není vidieť, lebo modrá sa zmení na zelenú, keď zmiešaš, tuším, žltú. Dámy a páni, Monika už dokončila vajko. Toto je moje vajko, toto je Monikine vajko. Teraz môžete vidieť krásny záber, ako vyzerajú tieto vajka. Takže najprv ide moje. Krásne takéto modro, žlté, červeno, zelené. Mám tam aj zelenú, aby sme sa trošku aj odlíšili. A teraz ide Monikine vajko. Je takéto zeleno, modro, bielo, oranžovo, zeleno, červeno, barščo, že pásem tam všetky farby, aké sú. Ale toto je proste jej vajko, takže môžete napísať dole do komentárov, koho vajko je v tejto prvej disciplíne krajšie. V druhej disciplíne ideme kresliť. Čo ideme kresliť, vieš? Ja vôbec netuším, nič ma nenapadá, ty vieš? Ja to tu mám. Slona. Čo je za slona? Musíš nakresliť, ale čo najlepšie, takéhoto slona. Samozrejme, vy to teraz vidíte, ako to vyzerá, takže takéhoto slona musíš nakresliť. Dobre, ale hej, čo to vyhadzuješ? No to si musíš pamätať, smola. Ešte raz? Nie. Pozeraj na to, toto je normálne, že krásny slon to bude. Ty neopakuj, ty sa na mňa nepozeraj. Počkaj, ale ja neviem kresliť slona vôbec. Teraz ho nemám ani v hlave. Ja mám ako tak. To bude čisté hovno toto. Čo? Čo? To sa podobá na slona? To má byť slon, ktorý má toto. Tak dobre, ty sa nemusíš pozerať. Ty vieš, ako tak očividne vidím, že všetko, ja sa musím pozerať. Ja neviem nič. Dobre. Čo to je zač? Dobre. Jak sa kreslí chobot? Neviem, takto. Normálne kanón. Ja vôbec neviem, ako... To je hovné, to musím fakt vidieť, ako to kreslí podľa toho. A to má byť akože superhero slon? Ja neviem, to som našiel randomný obrázok na Google. Kokos, toto mám vyhraté. Toto už vidím, že toto mám vyhraté, túto challenge. Normálne PRO. Počúvaj, snažím sa nakresliť. Ja som mu urobila myhalničky. Myslíš si, že to je v pohode? A ja som mu urobil. Myhalničky. Vieš čo? Ale ja neviem, či to je muž alebo žena. Veď on má ciciky. Aj môj má. Počkaj, ja to musím vyupgradovať. Dám latrínu. Aspoň tak si pamätám, že bola nejako u babky. Môj obrázok má normálne aj príbeh. Môj slon sa teší, že sa dobre vysral. Môj slon kýva. Fanúšikom. To je Počkaj, tu dám komín a tu dodám. Však ale môj je práve na súťaži Bikini Fitness. Neviem, či to budete vidieť, jak som to myslel, len toto má byť akože ďúra, len tam sa to kreslí takými čiarkami, takýmito, viete. Hop, aby to bolo znázornené. Takže toto sa mi nejako nepodarilo. Musím ho urobiť poriadne bradatého, lebo ja som sa rozhodla, že on je na senior fitness súťaži.
fitness súťaž seniorov. Také niečo existuje, myslíš? Podľa mňa áno. V dnešnej dobe môže aj tvoj dedo byť wrestlingový zápasník. Pravda. Ja som urobila, že tvar Santa Clausa brada. To si iba zakryla nedostatky. Nie. Dobre, máme svoje obrázky hotové. Porozprávaj mi, prečo tam je, že Asimo vyzerá ako slon, alebo čo? Prečo to je napísané Asimo? No, lebo toto je slon o 30 rokov neskôr. Dobre. Toto je tvoj fanúšik z detstva. A teraz je slon. Takže ty si slon. O 30 rokov budeš slon. Toto je môj príbeh, hej, že on urobil životnú chybu, dal si vytetovať tvoje meno. To není chyba, to je dobré, to robte. Nie. Lebo teraz ten slon vlastne má vytetované o 30 rokov neskôr, že Asimo, piercing v bradavke a náušnicu v uchu. To bol drsný týpek v mladosti, ktorý si teraz... dal Asimo vytetovať. Veľmi drsný. Drsňak. Normálne zabíja všetkých. Koľko zabruhol do Masiatu, že asi mistera. Oni všetci, že Podoba tam je. Takže hlasujte, kto má lepšieho slona. Na dneska by to bolo všetko. Nezabudni si pozrieť tieto videá. Ďakujem Monike, že tu dneska so mnou bola. A ja ďakujem za príležitosť malovať. Je Instagram, taktiež nájdete dole v popisku. A my sa uvidíme v ďalšom videu. Samozrejme, nezabudnite napísať, kto má lepšie kresby a tak ďalej. Ahojte. Čaute, kamoši.